Milovníkom bezmotorového lietania opäť vyšlo ideálne počasie. Počas 12 dní súťaže FCC Gliding Prievidza Bojnice sa nedalo lietať iba v jeden deň. Aj tento rok nám počasie vyšlo. Nebolo to síce na normálne lietanie, ale na súťaženie to bolo. Až na jeden deň, čo aj tak by sme museli po 7 dňoch dať voľný deň. Pre pretekárov sme odlietali všetky dni, 11 disciplín, no a dosiahli sme špičkové výsledky, zase 500-600 kilometrové prelety. Všetci piloti sa stretli na vyhodnotení súťaže vo štvrtok 23. apríla. Ukončenie FCC Gliding si nenechali ujsť ani podpredseda TSK Richard Takáč, primátor mesta Bojnice František Tám a prednosta Mestského úradu Prievidza Norbert Turanovič. V prvom rade je to veľmi krásna, nádherná akcia. Tu na Hornej Nitre je to podľa mňa veľmi dobrá propagácia Hornej Nitry. Prispievame, vlastne ide to z dotácie pána predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja. Vlastne odozdáva sa tu aj pohár za najlepší športový výkon v mene predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja. V jednotlivých kategóriách sa najviac darilo Poliakom, Francúzom a Čechom. Jednoznačne najlepší bol Sebastian Kava, ktorého sme počas tohto ročníku vyspovedali už druhýkrát. Opäť pochválil organizátorov a aj v mene nich si do ďalšieho ročníka zaprial, aby sa na prievidzke letisko zmestilo viac súťažiacich pilotov. Ja jestem bardzo szczęśliwy, tak udało mi się tutaj wygrać 9 konkurencji. Latałem razem z Adamem, co jemu też się opłaciło, bo również wygrał konkurencję najszybszą. Tak jak się spodziewałem od samego początku, tutaj jest doskonała organizacja, bardzo dobre miejsce do latania. Wiosna jest wspaniała w Beskidach, w Tatrach, także pogoda nam dopisywała. Czego się można było spodziewać, ale do tego wszystkiego dołożyli się ludzie, którzy tutaj pracowali na miejscu i którzy nam to wspaniale zorganizowali. Także zawody były bardzo udane. Jestem pewien, że w przyszłym roku szef zawodów będzie miał bardzo duży problem, żeby przyjąć tak małą liczbę pilotów, co i tak jest 120 pilotów, to jest bardzo dużo, ale na pewno będzie więcej chętnych niż miejsc. Jakub Szrage z Moskwy był na FCC Glidingu prvýkrát a prelety ponad pohoria boli pre neho tiež novinkou. Napriek tomu boli jeho výsledky celkom dobré. S umiestnením v strede tabulky bol spokojný. I'm very glad to be here. Som veľmi šťastný, že tu môžem s vami byť, pretože je to nádherná krajina. Pre nás je to veľmi zaujímavá súťaž, pretože sa odohráva nad pohoriami. A opakujem, že som veľmi rád, že som sa mohol zúčastniť a že som stretol veľmi príjemných ľudí a skutočne sa veľmi teším, že som tu bol. 125 pilotov z 13 krajín. Tieto čísla hovoria o prestíži súťaže FCC Gliding Prievidza Bojnice. A ak k tomu pripočítame aj vydarené počasie už po 8 krát, nedivíme sa, že organizátori sú nadmieru spokojní. Tento ročník FCC sa nám veľmi podaril. Účasť jednotlivých závodníkov a reprezentačných družstiev nám dáva to, že už štvrtý rok sme najväčšia súťaž na svete. Takže účasť týchto pretekárov nám dáva nejakú silu pre organizovanie ďalších ročníkov a budeme sa chcieť zdokonaliť, aby aj tá infraštruktúra, aj organizovanie tejto súťaže voľného času, aby bola na takej úrovni, aby sme splnili ten svetový trend. Rekord tejto súťaže je zatiaľ 750 kilometrov. Plány do budúceho ročníka sú odvážnejšie. Riaditeľ súťaže Joško Horniak, ten chce prekonať aj ten 750 kilometrový rekord, lebo predpokladáme, že podmienky na to máme a aj v tomto roku sme uvažovali o 800 kilometrovom prelete až do Bieloruska.